Dnes nám priniesli veľkú novinku do našeho baru, a to Chosper Grill, pretože máme kvalitné mäso a k tomu potrebujeme ešte kvalitnú mašinku, aby sme ho zmenili na nezabudnutelný zážitok. Poďte sa so mnou na to pozrieť. Už ho vezú! Takáto jednoduchá sedliacka Madonna paškrtka. Kváskový chlebík opečený, nátierka z našeho nátierkového síru, mascarpone, jogurtu a na vrchu karamelizovaná cibulka bez cukru.